Základná škola Tematínska sa aj tento rok stala dejiskom veľkej súťaže. Žiaci všetkých ročníkov si merali sily v kráľovnej všetkých športov v gymnastike. Telocvičňa na základnej škole Tematínskej sa zmenila na jedno veľké športovisko. Na programe totiž bola už tradičná akcia Gymnastický deň. Žiaci celej školy od 1. po 9. ročník majú možnosť vyskúšať si svoje schopnosti v rôznych disciplínach. Napríklad šport na tyči, na lane, preskok cez švihadlo, preskok cez švédsku debnú kozu, prednosy na rebrinách. Samozrejme nechybali ani tzv. Prostné cvičenia, teda akrobácia, kam sa radia kotule, stojky a premety. Každý má so sebou tabuľku, kde bude sa mu všetko započítavať a najlepšie triedy a najlepší jednotlivci budú nakoniec vyhodnotení a odmenení. O tento deň plný zdravého pohybu je každý rok veľký záujem. Toho dôkazom je aj počet účastníkov, ktorý tentoraz prekročil číslo 200. Mnohí sa tešia, tí starší, no hlavne, že nemusia sa učiť, ale myslím si, že ten všeobecný záujem je vysoký. Cieľ gymnastického dňa je pritom jednoduchý, a to odbúrať strach z cvičného náradia. Mnohé deti majú rešpekt ešte pred rôznymi disciplínami, predvádzajú im cviky členovia gymnastického krúžku, ktorý pôsobí na tejto škole. A pri každom náradí je samozrejme pedagogický dozor. Základná škola Tematínska teda ani tento rok nesklamala a deťom pripravila deň, počas ktorého sa nielen zabavili, ale spravili tiež niečo pre svoje zdravie. Juraj Oríšek, Televízia Pohoda.